Ahoj, Gabriel. Ahoj, Linda. Vítaj u nás na našej lodi tu v Bratislave. Ďakujem veľmi pekne. Aká je tvoja pozícia na lodi? Ja som Director of Operation pre spoločnosť Avalon Europe, ktorá má na starosti lode pre Avalon Waterways. Super. Ako dlho pracuješ na lodi? Konkrétne u tejto spoločnosti to bolo prednedávno, myslím, nejakých 10 rokov, ak sa nemýlim, ale bol som tu na lodi už aj predtým, samozrejme na iných pozíciách. A na lodiach ako takých som začal niekde v roku 2002. A pre ktorú spoločnosť si začal pracovať? To bola zaoceánska loď v 2002, to bola Celebrity Cruises a na rieky som sa dostal o rok neskôr. A keď porovnáš tie zaoceánske riečné lode, čo je z tvojho pohľadu ani nie ľahšie, ale lepšie pre teba? Čo sa ti viac páčilo? Určite to boli tie riečne lode, pretože v podstate po tej skúsenosti z Karibiku, z zaoceánskej lode, to sú veľké kolosy, človek sa tam prvý týždeň stratí, čo som sa aj stratil, hej, a nevedel som presne, kde som koľkokrát, tak na tej riečnej lodi je to všetko také skôr domácké, ľahko zmapovateľné. A keď si človek sadne s kolegami, ktorých je tam doved na nejakých 45 plus mínus, záleží na veľkosti lodi, tak vytvoríte spolu takú rodinnú komunitu až. A cestuješ po Európe, si v podstate doma. Hej? Áno, to vidíš ako výhodu. Presne. Keď si na tej riečnej lodi. Čo ťa motivovalo k tomu, že si chcel vôbec vyskúšať prácu na lodiach? Najprv to bola v podstate práca ako taká, hej, po škole a po základnej vojenskej službe, ktorá vtedy ešte bola v týchto rokoch. Dobrá príprava na lode? No je to, hej. Dnes to nahrádza tie lode, by som povedala. Do veľkej miery, prípravu, do veľkej miery, ale nielen to. Na lodiach som si odsledoval, že človeka pripraví loď na život v minútovom režime. Človek na lodi musí kalkulovať čas, musí kalkulovať peniaze, musí kalkulovať v podstate každý krok. Platí napríklad pre čašníkov také základné pravidlo: nikdy nechod s prázdnymi rukami do reštaurácie alebo z reštaurácie, ako kuchyňa, reštaurácia a podobne, lebo sa náchodíš a narobíš tým pádom. No. Hej, takže logika veci je na každom kroku. Človek si toto nesie potom do svojho súkromného života, ktorý sa úplne iným diametrálnym rozmerom zefektívne. Praktickejšie, áno. Jednoznačne. Čo si myslíš, že je z tvojho pohľadu teraz to gro, to pozitívum v tvojom živote, že pracuješ na tej pozícii po tých všetkých rokoch? V prvom rade tým, že mám zmapovanú v podstate prácu každej pracovnej pozície na lodi, a to z časti aj prakticky a osobnou skúsenosťou, tak viem presne, s čím sa tí ľudia zapodievajú, s čím majú problémy, detekujem ich už dopredu a vidím, kde robia chybu, predtým ešte, než oni zistia, že robia chybu, a tým pádom im môžem pomôcť. A je to množstvo mladých ľudí, nových ľudí, ktorí sem prichádzajú. Motiváciou je samozrejme mať prácu a zarobiť zaujímavé peniažky. Výhodou práce na lodi je to, že človek nemá s ňou žiadne ďalšie výdavky, pretože na lodi sa spí, na lodi sa perie, na lodi sa stravujeme. To znamená, že to, čo človek zarobí, mu naozaj môže aj zostať, pokým teda to neminie v tých takých zaujímavých destináciách ako Amsterdam alebo nemecký Kolín a podobne. A každopádne väčšina tých mladých ľudí prichádza za zárobkom, zistí, že získava aj skúsenosť, a to veľmi cennú, a prirodzene musí najprv vydržať nejakú tú dobu, aby sa zapracoval ten človek. No a potom ešte ďalej získa túto efektivitu do života. Tí mladí ľudia, ktorí prichádzajú na lode, aké národnosti prichádzajú v týchto rokoch, lebo tá minulosť bola taká pestrejšia, tých Slovákov bolo viac na lodiach, kedysi bolo aj 50%, niektoré lode mali aj 100% Slovákov, dnes je to číslo také mizivejšie. Aké národnosti sú teraz na riečnych lodiach? Čo do počtu tých zamestnancov budeme rátať v tých väčších kvantách Indonéžanov alebo ľudí z Filipín, z Myanmaru. Máme tu určite kolegov aj z Tuniska. Čo sa Európy týka, určite Rumunsko, Bulharsko v nejakých tých ako trošku väčších číslach. Slovákov, Maďarov, Čechov,
Hej, ale ešte stále aj nejakých Rakúšákov a Nemcov je tu pomenej, dokonca aj Talianov sme začali. Áno. Hej, je s nimi trošku ťažšie ich nanáborovať, ale potom radi zostávajú, ak sa im to zapáči a získajú vlastne tieto zručnosti. Takže ten mix je veľmi zaujímavý na každej lodi a každá tá posádka potom vytvorí takým nejakým spôsobom svoju vlastnú komunitu pozliepanú z tohoto pestrého počtu. A keď sa pozrieme na to teraz za celé tie roky, keď si videl tie generácie, ktoré boli také ešte naše, predsa sa to trošku prelialo, generácia sa trošku zmenila. Keď to porovnáš, ako by si opísal týchto mladých ľudí, ktorí prichádzajú teraz na lode v porovnaní s tou minulosťou? Je to ľahšie, ťažšie s nimi? Je to o niečo iné. Ja som sa musel zo svojej pozície zapodievať aj štúdiom generácií trochu. Takže hej, máme generácia Y, mileniáli a tak ďalej. Ja v podstate možno niekde ešte vzadu by som sa mohol prikláňať k tým Husákovým deťom tu na nás v Československu bývalom. A dospel som k tomu, že není. Keď som sa pozeral sám na seba a prišiel som na tú záoceánskú loď, bol som absolútne frustrovaný z toho, koľko musím robiť. Frustrovaný z toho a počtu iných národností, hej, Turci boli šikovnejší, Indovia zase vedeli všetko lepšie a my sme tam vytvorili takú malú hrstku Slovákov a Maďarov a Čechov dohromady, pretože sme boli minoritou. Veľmi veľká škola to bola, škola života a myslím, že dnešná generácia mladých, ktorí prichádzajú do pracovného procesu, je veľmi obdobná. Negeneralizoval by som to zmyslom, že teda mladí nič nevedia, sú pomalejšie, alebo sa im nechce a podobne. Je to o tom, akým spôsobom to človeka dokážeme motivovať. Máme ľudí, ktorí sú mileniáli, mladí a boli natoľko motivovaní a natoľko sa im zapáčila táto práca, že dokázali v podstate v jednom prípade dokonca každé 2 roky pracovne postúpiť a to teda nie na úplne najjednoduchšie pozície. To už bola zodpovednosť a to už boli aj nejaké očakávania. To znamená, že je to o motivácii. Niekto príde a chce si kúpiť nejaký zaujímavý bicykel, hej, ktorý je drahší, tak tu vydrží 2 mesiace, má na bicykel, ide domov. Niekto príde, nemá vôbec žiadne očakávania a zostane v podstate celý pracovný život ako taký. A postupne sa vypracuje na pozíciu directing napríklad. Alebo riaditeľa. Ako ty. Hej. S čím, aké úskalia čakajú ľudí, keď prídu? Na čo by sa mali pripraviť, čo ich určite neminie, keď prídu na loď? V prvom rade nastavenie sa na tú cestu, pretože na loď sa musí cestovať. Je to väčšinou lietadlo, vlak, kombinácia. Človek musí byť aspoň trošku zdatný. Ja som mal tú výhodu, že ešte za mojich mladších čias, keď som chodeval do lesa na trampy, tak som si musel v takom nalistovať taký ten poriadok a odsledovať časy tých autobusov na tú destináciu, kam som išiel a kombinovať ich. Keď som sa niekde chcel dostať a vlakov de facto tiež, teraz má človek všetko v telefóne. Treba nabiť telefón pre to cesto a mať tú istotu, že mám so sebou pás občiansky a všetky dokumenty na to. No potom po tej dlhej ceste to určite nebude mamina čakajúca s nejakým obedíkom alebo večerou. To už človek ide hneď hupnúť do toho pracovného procesu. Narýchlo na izbu, narýchlo si spraviť posteľ, prebrať uniformu, pozrieť sa vlastne, kde máme reštauráciu, kde máme kuchyňu a podobne. A jednoducho už musím byť ten čašník, už musím byť tá chyžna a tak ďalej. Takže tento tzv. Mindset trošku mať prekliknutý na to, že nejdem si iba pozrieť destinácie, kde budem pracovať zo začiatku, idem najprv pracovať. A potom už keď sa zapracujem, tak mám tú možnosť, a je to úplne nádherné, prejsť si v Amsterdame Rijksmuseum, pretože mám voľné po obede, nakupovať si, neviem, v TK Maxe v Kolíne, to je také atraktívne pre dievčatá častokrát, a tak ďalej. Pozrieť si krásy Moháča teda v Maďarsku, predtým, než ideme na ten dolný Dunaj. Je tu čo vidieť, je to zaujímavé a je to určite životný štýl. Súhlasím, absolútne. Máme ľudí, ktorí sa rozhodujú teraz, či by chceli alebo nechceli na loď. Čo by si im poradil, keď sa rozhodujú, či vyskúšať tú prácu alebo nie?
Ak sú naozaj odhodlaní vstúpiť do svojho vlastného života a nejakým spôsobom sa v tom živote nastaviť, hej, samostatne, na vlastnú päsť, na vlastnú zodpovednosť a sám pre seba, toto je naozaj geniálny spôsob. Pretože celý ten súbor vlastne tých podmienok je daný k tomu, ako človek sa tu naozaj naučí veľmi veľa pre život. Hej? No odhľadnúť od toho, že samozrejme zarobí celkom pekný balík peňazí. Ďakujem pekne za rozhovor a budem sa tešiť, ak sa stretneme opäť na budúce. Ja ďakujem, že ste prijali pozvanie k nám na loď. Ďakujem. Teším sa na budúce.